Sem vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pec u ďalšieho videa. A v tomto videu urobím svojmu hlavnému kanálu trošku konkurenciu. Z jediného prostého aj z prostého dôvodu, že vychádza pred Vianocami v útorok, lebo to není téma, ktorú chcem riešiť cez Vianoce. Ale proste táto téma ma nejako svojím spôsobom sere. A ja neviem, či toto video budem môcť vlastne uverejniť, ale v podstate je to na sekundárnom kanáli, to je jedna vec. A druhá vec, poprosím, že kto ma pozná, aby sa našiel hoci kto v tom videu, nech si to nebere osobne, lebo sa to netýka nikoho z kamarátov, netýka sa to nikoho z týchto ľudí, z mladých, ale skôr chcem riešiť v tomto videu svoju rodinu. Ale tiež nechcem, aby si to brali osobne, ak by to náhodou toto video videli. Proste chcem si otvoriť svoju hubu, čo som roky mlčal, a povedať to rovno v jednom duchovnom videu, čo si o tom myslím a prečo to tak cítim a potrebujem to dať zo seba nejako preč. Ja viem, trošku sa hrá zase so mnou moje ego, ale v tomto prípade tomu egu nič nevyčítam. Lebo do tejto situácie ma síce dostalo to ego, že mi toto robili, ale na druhú stranu, teraz keď som niekto lepší a novší, tak chápem, že ego sa chce z toho nejako vysomáriť. A v tomto prípade si ho týmto videom chcem aj dobre za to pomasírovať, to je jedna vec. Ale proste trošku mu aj v tomto videu naložím, lebo za to môže si samo. Pretože ego mi robilo, že si blbec, takto mi ubližovalo, hej, svojím spôsobom vôbec mi nepomáhalo, tak teraz mu vlastne týmto videom trošku aj naložím, že ak bolo sprosté to ego, jak ma ničilo a proste tak, že som takto dopadol, že Na druhú stranu, teraz za posledné obdobie, keď tomu egu trošku zahrabe, a sere ho kopec veci, napríklad o sere, že nemá miliardy zliadnutia, miliardy odberateľov, že o mne nevie toľko ľudí, jak o Daklokovi alebo o Gogovi a podobne. Ale kurník, ja YouTube robím ako hobby, to vie aj moja duša. Nie je to môj zdroj, ktorým by som sa chcel živiť, tak ja tomu egu za to nadávam, že do prdele, že čo o to sere. To je moja záležitosť, či mám toľko alebo nie, ja sa o to nestarám, keď mi niekto nedá ten odber, tak mi ho nedá, ja s tým nerobím nič, proste ja to neriešim. A keď mi ľudia dajú, som za to vďačný, ale proste nebudem podporovať ego v tomto, aby Áno, keď raz dosiahne 1 000 000 odberateľov v poriadku, ale nech sa ego zmieri s tým, že nechcem to mať zo dňa na deň. Že nechcem preto vynakladať úsilie a podobné, že tomto budem radšej počúvať tú svoju dušu. A v podstate už teraz dobre nakladám, takže dúfam, že nedostanem strajk kvôli egu. Takže tak. Ale môjmu egu, nemyslím speváka Ega Spíšťan, pravda. Takže tak, aby bolo jasné. Takže čo to vlastne sere, ako nechápem, kurník. Akože takéto kokotiny ho seru. Ale to, že so mňa niektorý správa somára alebo tak toto ego vlastne nesere. To sere viac moju dušu. A tým pádom preto točím toto video. Ale na druhú stranu si aj chcem pomasírovať to ego, ktoré si teraz začínam pestovať. Tým pádom to nové ego, ktoré mi funguje módom, som zdravý, inteligentný, rozumný človek. A tým pádom vymení to staré sprosté ego. Takže takto. A to nové si idem teraz pomasírovať týmto videom. No proste, budeme sa baviť o mojej rodine. Nebudem menovať rodinných príslušníkov menom, ale proste poviem tak, že trebárs moja teta ma mala dlhé roky za debila, podľa mňa ma aj za debila má dodnes. Má 2 vysoké školy, ale podľa môjho ega je taká jebnutá, že ani nemá takú inteligenciu ako mám ja, lebo by nemala ani na to, aby sa stala režisérkou, ako mám na to ja. Toto by povedal, keď hovorím podľa egoizmu. Ale keď to chcem povedať dušou, nech je aká je to moja teta. Keď ma má za čo má. Takže neviem podľa čoho ma súdi, proste, lebo nedosiahla niečo lepšie, lebo vidí vo mne niečo, čo som vôbec v živote nebol.
len preto, že mi v 10 rokoch umrel otec, tak som mal iné správanie ako iní ľudia. Za to, že som duchovne vyspelý a preto sa chovám inak ako ostatní ľudia na celej planéte. Ale kurva, však sa pozrime na premiéra našej krajiny. Kde sa chová inak? Koľky ho nechápu, koľky ho odsudzujú, koľky by ho kvôli tomu trebárs ani nešli voliť, ale ja ho jediný kvôli tomu práve, že voliť idem. Akože uvedomme si situáciu, však myslíme dušou, myslíme hlavou a nie egom. Takže v podstate pán premiér Fico je podobný človek ako ja, keď sa to vezme. Takže v podstate ja sa nevidím inakšieho od neho. A je politik, je premiér, je na najvyššom poste, ale vidíte, čo všetko si aj on musel vytrpeť. Dokonca viete, čo sa stalo minulý rok? Nebudem to hovoriť do videa. Takže, a keby bol premiér, stane sa to isté aj mne, pretože ľudia takých ľudí ako ja, alebo pán Fico nechápu. Proste, ľudia sú jeblí. Ale Fico sa do nikoho nenaváža, to som len ja taký jebnutý, že vám ukazujem, aký ste jebnutí, proste, že sa nevenujete duchovnú, že serete na seba a idete každý život iba z karmy do karmy. Proste to ma ani nemusí srať. Sú to vaše posraté životy, ale kurník šopa, na druhú stranu si treba uvedomiť, koľko rokov sa chcete rodiť na túto planetu. Až dovtedy, pokiaľ stvoriteľovi nedojde trpezlivosť a nepošle vás na doživote do pekla, myslím si, alebo do tmy, že už sa nenarodíte, ale budete v tme a v pekle a nedostanete tú šancu. Proste. To je proste tak. To je prípad aj tejto tety. Že ona vlastne neverí na tieto životy, na tieto veci. A ju nič dobré nečaká po tomto živote. A ja mám pocit, že si dosť vytrpela aj v tomto živote. Takže ma to aj mrzí. Plus nehovorím o jednom živote, ktorý bol spoločný. Že akej pozícii bola tam. Ja si pamätajú aj viacerí iní ľudia. Určite. Keby on o tom hovoril. No takže tak. No vidíte, aj to mi vyčítala, že som mu nezachránil. To dokázal skapať. Že mám vyčítať skôr ja, že si dovolila tam umrieť. Keď už nie. Som trpel na zemi. No a keď mám teraz také chovanie ako mám, tak je to aj vyčítať budem. Vyslovene. Karta sa obrátila. Takže takto. Dobre, teraz sa vrnem na svojich bratrancov. Neviem, či mám aj sesternicu zmienovať, lebo jeden čas sa tiež tak chovala u mňa, ale potom teraz vidím, že mám s ňou dobrý vzťah. Takže tu z toho vynechám vyslovene, aj keď naserem tých bratrancov. Ale oni to video vidieť nebudú, takže jeden ma mal, ten najstarší, celé roky za debila. Vyslovene za debila. Že som to dokonca musel riešiť aj vo svojej osobnosti, za čo ma on vlastne pokladal a za čo ma mal. Ale z jakého dôvodu do prdele? Že som bol malý, že som inak rozmýšľal, že som bol duchovne vyspelejší ako on už vtedy. Proste a ešte ďalšie kopec dôvodov, ktoré by som si sám vedel nájsť. A len za to, že mi umrel otec a že ma to bolelo. A za to, že som sa potom správal odtedy inak, že som zostal zaťatý, že som vlastne svoju lásku pochoval do zeme. Kvôli tomu, že mi umrel otec a som nechcel šíriť svoju lásku, bol som plný nenávisti a hnevu, ale to nebolo chorobou, to bolo tým, že ak som sa vlastne ja omylom zachoval. Vlastne ja som kvôli tomu si nerozumel roky aj z mamu. Teraz si dobre rozumiem, myslím, z maminu. Ale proste ono to bolo nie kvôli tomu, že by som chcel mať sú nezhody. Mňa to aj roky trápilo, že sa hádame a podobné veci. Odkedy otecko nežije, hej? Ale kvázi ono sa to prečo dialo? No jediný dôvod bol ten, že mi umrel otec. Ale keď sa na to pozriem podľa svojej životnej osy, ja som vedel, že ten otec mi umre. Ja som vedel, že on je. No proste, že keď on niečo nesplní, že on mi v tomto živote umrie, hej? A preto všetko som sa rozhodol na tento svet ísť. Aj s túto ránu, že bude v tomto živote.
No, že som to znášal inak, jak som si predstavovala moja duša, tak to je celkom normálna reakcia. Každý smrť človeka blízkeho, otec je otec. A neviem si predstaviť, čo by sa dialo, keby to bola mama v skutočnosti. Ja si teraz neviem predstaviť, aj keď je v jakom veku je, keby zrazu zostal bez mamy, jak by to vlastne znášal. A ešte keď nemám v živote pri sebe TK. No, aj keď tu TK bude, tá mama je jedna, mama je mama. Ale proste otec bol otec. Ja som nerobil rozdiel medzi otcom a mamou. To, že jeden mal cicinu, to nemá, že pre mňa žiadnu rolu z toho, hej. Proste ide o to, že ja som toho otca ľúbil rovnako, jak tú mamu. Aj ho ľúbim stále, aj keď nie je na tomto svete. A on to vie. Však roky pri mne zostával, aby ma chránil po smrti, až konečne sme ho poslali už preč, lebo si zaslúži oddych v nebeskom kráľovstve a proste tak si ho zaslúži za to všetko, čo pre mňa urobil za života, čo pre mňa urobil dokonca aj po smrti. Aj keď to vyzerá, že neurobil toho dosť, ale proste chránil ma pred entitami, chránil ma pred inými vecami z iného sveta, aby som sa mohol venovať plnohodnotnému životu, kým som sa nezačal venovať duchovnej stránke. No, myslím si, že spravil pre mňa dosť po smrti. To proste, to sa cení. Riskoval svoju vlastnú dušu, aby ma chránil. Bol vlastne takým druhým anielom strážnym. Takže v podstate to otcinkovi proste môžem vyčítať, to proste jednoducho. On tu radšej zostal, aby ma ochraňoval celú tú dobu, až pokiaľ nedošiel čas, že musel sa odísť tam patrí. No. Ale ktorý otec toto pre svojho syna urobí po smrti, keď sa to vezme? On ma musel veľmi ľúbiť. Takže škoda, že ja som inak nezhodný mal aj s otcom, keď žil, ale nevedeli sme sa niekedy pochopiť, lebo mi bol vzácny, on bol stále väčšinou v robote, keď som bol malý. A keď došiel a niečo mi povedal, tak už som bol na ňo samozrejme urazený. Takže to bolo normálne, ale proste je to tak, no. Väčšinou som bol stále s tú mamu. Takže tak. No tak keby táto situácia bola opačne, neviem si predstaviť, čo by to bolo. Proste, bolo by to mnoho horšie, keď to je iba otec. Takže som rád, že tú mamu mám. No a kvázi k tomu otcovi len toľko, že mňa to tak zasiahlo, lebo to bol môj blízky človek, že proste som zostal, ja keby som bol naozaj chorý. Viem, že za jeho života už mi doktori ondili diagnózy, ale ja som si ich nebral k srdcu ani k životu, chcel som žiť tak, ako som začal žiť teraz, plnohodnotný normálny život. Ocinko ma aj na ho pripravoval, mama ma na ho pripravovala na všetko, takže v podstate táto ma dokonca aj pripravoval na to, že by mohol mať aj vodičák, že by mohol normálne jazdiť v aute. Aj ho budem mať, splním mu to po smrti. Ja to pre ňoho urobím. On ma dokonca učil veľa vecí takýchto chlapských, takže v podstate. A keď zrazu zomrel, nemal ma kto učiť tieto veci. Lenže v podstate dôvod, prečo zomrel, je ten, že nie len to, že bol chorý, to bola len zhoda okolností, že sa to stalo, ale v podstate ono sa to stalo kvôli tomu, že on sa duchovne nerozvíjal vôbec. Sice chodil do kostola, ale to podľa mňa kostol není duchovný rozvoj. Kostol je len to, že sa niekde idem pomodliť, zdrnem od reality a vrátim sa do nej. To nie je duchovný rozvoj, to je skôr sektizmus. Takže kvázi musím povedať, že tejto téme toľko, že to sa podľa mňa moc nerozvinul, aj keď bol veriaci. Ale skutočné veci, čo mal z vieru riešiť, neriešil, lebo sa ich dokonca aj sám bál. No a tým pádom ten jeho strach ho vlastne dostal tam, kde je. No. Tým, že to neriešil, nesplnil si one, naplnil sa jeho karmický kalich a musel odísť. A ja už som s tým nejako zmierený, že tu nie je, hej. Ale vtedy, keď sa to stalo, bola aj puberta sa mi diala, všelijaké veci.
Plus som bol nesprávne zaradený na inej škole, nechcem ani menovať. Nevedel som sa z týchto sračiek roky dostať. Potom som sa dostal, ale padol som ročníkmi kvôli tomu, no a proste podobné. A som sa z toho dostával a ten otec mi chýbal pri veciach ako pubertálnych a takýchto, kde by mi vedel vysvetliť, ako fungujú isté veci. Nechcem menovať do videa, nechcem strajk. Asi viete aké. Bratranci, tí sa na mňa vysrali, keďže ma mali za čo ma mali. Takže som vôbec nevedel, ako funguje to, čo má medzi nohami poriadne. Musel som si niečo googliť na internete, niečo mi dokonca, aj keď to bolo nepríjemné, musela o tom vysvetliť mama. A v podstate, lebo chlapi, a mama jak mohla tomu dokonca rozumieť, keď to tam nemá, že? Takže proste, lebo chlapi mi to nechceli vysvetliť. A ten táto by mi s tým poradil určite skôr. Keď som nevedel, či mám zdravotný problém, alebo je to pubertálna vec. Koľkokrát som kvôli tomu musel navštíviť urológa, alebo som nevedel, či to je z puberty, alebo či má naozaj, či to mám ozajstné bolesti, že mám niečo s tými vecami, hej? Takže proste. Našťastie som jedného takého dobrého v Trnave našiel. Takže kľud. Ale v podstate teraz si hovorím, čomu sú tieto skúsenosti dobré, ale proste ja som si prežil všeličo, ako život sa so mnou nemaznal, hej. A k tomu dokonca sa vrátim k tomu bratrancovi, že nechápem, akým dôvodom ma mal za debila, ale naposledy, keď som sa s ním stretol, mal ku mne úplne iný postoj. Takže vidieť, že v niečom sa aj on vyvinul a rozvíja, a je to super, ale ešte to nie je ono. Myslím si, že on by mal ešte dosť na sebe popracovať. A v podstate fakt. Ťažko o tom hovoriť. Ale nechápem z čoho, z jakého oného to súdil. Bo niekto mi niečo napísal, kto nebol ani inteligentne zdatný. To není dôkaz. To je len papier. Pre mňa. A pre úrady takisto. No, teraz sa vranem na druhého bratranca, o ktorom som si myslel, že má roky chápeň. Ja viem, že keby niečo bolo, že by sa na mňa nevysral, ale na druhú stranu neviem, či o to stojím. Pretože ako som už na Instagrame zmienil, že jediný, kto sa na mňa naozaj nevysere a keď tú osobu stretnem, je TK. Proste TK je tá jediná osoba, s ktorou môžem žiť celý život, s ktorou môžem byť a na ktorú sa môžem spoľahnúť. Ja viem, že som ho ešte nestretol a mám strach, že ho aj nestretnem, lebo viem, čo to pre mňa znamená. Keby TK nestretol, tak je možné, že by bol v nejakom období dlho sám. Možno aj na ulici, bo by nemal za čo platiť z toho, čo mám. O mamín príjem by som došiel tým pádom, nie? Takže, aj keď som rozmýšľal na niečím, aj keď je to trestné, aby ho to nedošiel, a mama s tým nesúhlasí, ale tak, keď je ľahostajné, že syn skončí na ulici, tak dobre. Tá basa by bola príjemnejšia v tomto prípade, hej? Keď sa ten podvod by vykonal. No. Ale, prečo o tom hovorím verejne, že? Že som niečo také mal v pláne, keby niečo. Tak ako z jediného dôvodu nechcem prísť o peniaze. Ale na druhú stranu viem, prečo nechcem prísť. Lebo by som si nemohol dovoliť platiť tie veci. Nevedel by som splatiť mamin dlh, aj keď je poistený, ale určite aj poisťovne tohto typu poznám. Si nájdu dôvod, prečo by mi to nevyplatili. Že? Lebo sme na Slovensku. A že splácaj to ty, keď si dedič. Potom by som nevedel splatiť svoj dlh. Čo dohromady už je nejakých 300 eur a to z 500 eur ako nevyplatím. By som nemal ani na chleba. Bol by som odkázaný kradnúť v Kamplande a to bez výnimky. Preto bojujem za to, aby sa Horálkový zákon znova neschvaľoval. Pretože rátam s tým, že bude obdobie, kedy budem musieť kradnúť aj ja sám. A to v prípade, že by nestretol TK. Toto riziko tam je z nejakého dôvodu.
Ale to je v obidvoch nás, že by sme sa nemuseli. Buď u mňa alebo u nej. Ja si myslím, že viac u mňa. Takže preto pracujem, aby som mu stretol, ale v podstate strach, že ho nestretnem, tam je veľký. A to z tohto dôvodu, lebo viem, že by som skončil na ulici. A ja sa nechcem spoliehať na rodinu, keď chcem byť zodpovedný. Už len kvôli tomu, za čo ma celé roky mali, sa nechcem na nich spoliehať. Pretože si uvedomujem, že som zodpovedný, dospelý človek. A proste tak sa aj správam. A toto video je jedno z toho, že si otváram svoju hubu, lebo chcem tým ukázať, že aj keď to robia väčšinou deti, ale chcem tým ukázať, že ma sere, čo si o mne roky myslia, že ma nechápali, že ma majú za blbá a tak ďalej. A dokonca sú schopní presvedčiť aj skôr, jedine moju mamu nepresvedčia. No, takže tak. Na nich sa spoľahnúť nedá a myslím si, že jedine čo by som pri nich mohol očakávať je to, že keby som aj pri nich skončil, že by som aj prišiel o svoj YouTube, o svoje všetko, akože a to nemôžem dovoliť, lebo ja mám naplánovaný biznis plán, z ktorého by mohol byť jeden raz bohatý a takto bych skončil doživotne bez peňazí a to nechcem. Mne peniaze sú viac ako vlastná rodina, to musím uznať, to bolo v každom živote. A nech sa rodím koľkokrát v živote, koľko rád životov chcem a akokoľvek chcem, peniaze sú pre mňa všetko vždy. Ja viem, že peniaze nie sú vždy všetko, ale to je len názor chudobných ľudí. V podstate je to výhovorka, bo peniaze veľa vecí vedia poriešiť. Sú síce veci, ktoré peniaze nevyriešia, napríklad TK. Tam musí dojsť aj bez peňazí proste, hej. Ale sú isté veci, na ktoré peniaze sa vždy hodia. A preto sú peniaze pre mňa všetko, ale nemám k peniazom taký cit, že by som mali za to do pekla. Proste, keď umrem, som schopný sa s tými peniazmi rozlúčiť, lebo po smrti ich nepotrebujem. Potrebujem ich len na tejto planete. A ja si manifestujem jeden manifest, mám peňazí toľko, koľko potrebujem. Na to všetko, čo naozaj chcem. A myslím si, že sa mi to raz aj splní. U mňa tie manifesty nevždy fungujú, ja si musím niektoré veci vybojovať, hej? Ale a toto je dôvod, prečo točím aj toto video proste. Oni ma majú za blbá, pre nich by mal byť nesvojprávny a takéto veci. Ale z akého dôvodu? Však nie som ani psychicky chorý, keď sa to vezme. V skutočnosti vôbec nie som chorý, len som mal traumu z toho, že mi umrel otec. Nič inšie. Som to hovoril v niektorých videách. Vôbec nemám diagnózu, vôbec nemám postih. A zrazu rozhodnutie posledné, ktoré mám od úradu, keď som si žiadal o kompenzácie kvôli tým papierom, lebo som to využíval, aj keď to nemám, no nakoniec mi to zamietli, lebo aj ten úrad sám pochopil, že na to naozaj nemám nárok. Jak v skutočnosti nemám. Doktori mi môžu napísať, čo chcú, ale ten posudkový lekár není jebnutý, aby to nezistil. Áno, v Trnave sa mohli dať trošku zblbnúť, lebo to bola Trnava, ale v Komárne sú na to prísnejší, no. Tak keby som chcel zase niečo z týchto hovadín vyťažiť, tak sa musím odsťahovať preč z Komárna, to mi je jasné. Alebo ešte je riešenie súd, keď som si dal tie papiere znova napísať. Ale je otázne, či, lebo súdca je právnik, nie je lekár a tiež môže uznať to, aký je naozaj môj stav. A to je to. Bo uvedomte si, natáčam verejné videá na YouTube, plus mám svoj TikTok. To by robil niekto, kto je chorý. To je pre úrad jasné, čo som naozaj. Ja viem, že to sudca nemusí pozerať na internet, ale v skutočnosti, keď sa to vezme, viete čo, keby som si vedel nájsť prácu, ja idem do roboty a v podstate tieto veci si viem kúpiť len z 3 výplat alebo koľky, keby som si odložil, čo treba, na čo som si žiadal.
Jedine horšie je to s tým autom, ale tak to som momentálne poriešil, aspoň tak, jak som poriešil. Bude to musieť stačiť. Ale aj na to stačí práca. A keď založím firmu a v podstate o preukazy som nedošiel, takže môžem si založiť aj chránené pracovisko. Mám v pláne tam zamestnať aj postihnutých, takže na to mám právo to založiť ako štúdiu a tým pádom môžem zobrať si nejaké auto, trebárs, keď budem chcieť pre seba, alebo pre koho, alebo aj pre mamu, že by som si nechal to, čo som si teraz kúpil. Takže tým pádom by som mohol zobrať jedno na leasing na firmu, hej? Keby mala dobrý odbyt, ako firemné. Takže tým pádom, možno dve, kebyže aj PK dojde. No. A v podstate myšlienkou tohto videa je to, že môj strach je opodstatnený a právny. A jak som v tom príspevku že 2023 sa to lekárom stalo byť, že je to u mňa paranoja. No, ale je to, už vtedy to bola a dodnes to je tvrdá realita. Dúfal som, že ten postoj ku mne zmenia, no bohužiaľ nie je to tak. A ja viem, že mi dobre tí ľudia nechcú. Jediný, kto mi naozaj chce dobre, aj to som si ho skoro pohneval, je môj kamarát. Ja viem, nemá to ľahké. Po svojom živote on má dosť problémy sám so sebou a nechcem o tom hovoriť. Ale on mi zle nechce. To musím povedať na rovinu. Aj keď nemôže pochopiť môj súčasný stav, ako ja to chápem, že mu to môže teraz dojsť divne, že čo sa so mnou deje, ale chápem, prečo to nepochopí a nenútim ho to pochopiť. Pretože on má svoj život a proste jedine, čo je, že ja musím vlastne pochopiť jeho. To je celé. On mňa chápať tomto nemusí proste. Ja to neriešim, nechcem, aby ma chápal v týchto veciach. Pretože nepochopí to a nechcem povedať dôvod prečo. Nechcem nikoho tým uraziť, viete. Nechcem to povedať. Ale on viem, že mi nechce zle. A on je naozaj ten správny človek aj so svoju rodinu. Oni mi nechcú zle. Či sú to jeho starí rodičia, či je to jeho mama. Oni nám dosť pomáhajú a títo ľudia nám nechcú zle. V skutočnosti. Takže pádom tak. Aj keď mám názor na jednu skutočnosť ohľadom čoho, ale to nebudem vešať verejne, ako mama mi to zakázala, takže pre istotu to nepoviem. Aj keď budem ohľadom tej skupiny ľudí točiť video, tak ich vynechám z tohto, hej, nechcem o nich hovoriť. V podstate v tomto, lebo ich sa to podľa mňa netýka. Ako tej zvyšnej skupiny tých ľudí, čo sa to týka, hej. Takže tak. Takže on mi nechce zle. A boli viacerí ľudia, napríklad Olinomad trebárs, ten mi tiež nechcel zle. Ja viem, že sa mi dlho neozve alebo podobne. Dokonca tu mám spolužiaka, ktorý sleduje môj YouTube, keď toto vidíš. Neviem, či vidíš sekundárny kanál, ale keď toto vidíš, tak to pozdravujem. Minule si mi písal na streame. Takže easy. Ten mi tiež nechce zle. Ale chápem, prečo on si zažil tiež svoje. A o mnoho horšie, ako som si zažil ja. Takže. A veru, musím priznať, že tá choroba to bola ozaj choroba. Není to ani duševného spektra, ale keď je to s plúcami, hej. A je to to, čo to je to najhoršie, čo človek môže zažiť. A ešte ďakujeme Bohu, že dostal správne lieky, že môže žiť. Takže takto, v podstate. Lebo mám takého skvelého kamaráta, keď sa to vezme, zo strednej školy, keď sa to vezme. A ja som vďačný, že ho mám, ja ho mám veľmi rád toho chalana. Takže tak. A vidíte, pracuje v práci, ktorá ho baví, to chápem, že ho to baví, myslím. Nepovedal mi, že ho to nebaví, takže tak. Venuje sa, čo mám rád aj na škole, takže v podstate super. Dosiahol, čo chcel a ja mu len prajem to najlepšie proste, lebo on je ten najlepší človek, ktorého som stretol. Ako väčšina ľudí sú dobrí, ktorých som takto stretol, ale on je ten, že
Fakt. Želám len to dobré. No a čo sa mňa týka, ja si myslím, že z jeho strany to bude asi rovnaké. Že by tiež prial to najlepšie. Tak, on je tak srdečný, dobrý chalan, lebo viete, stretol sa so smrťou, keď sa to vezme skoro. No, takže takíto ľudia myslia skoro jak youtuber pán Plešatý, tak myslia trošku inak a sú takí vďačnejší. Ale keď si uvedomujem, minulý rok som sa tak skoro stretol aj ja so smrťou a presto všetko som trošku nevďačný, ale z jediného dôvodu, lebo som sa s ňou stretnúť nemusel. To je celé. Je to len kvôli týmto následkom. Ale našťastie ďakujem za tú mamu, že ju mám takú, akú mám, že sa mi snaží pomôcť všelijakými metodami. Ďakujem svojej liečiteľke, že ma dostala z tých najhorších sraček, aj keď ju nevymenujem do videa. Aj keď viem, že jej ego by si to možno prialo, lebo mi to na to povedala, že to sere. Takže tak. Ale nepoviem to meno, lebo rešpektujem duše a nie ega. Takže tak. Takže ďakujem, že ma dostala z toho najhoršieho a že fungujem a že žijem plnohodnotný život, že sa neseriem v sračkách a že v budúcom roku konečne môžem žiť medzi normálnymi ľuďmi. No a ja verím, že keď môj príbeh je síce taký zvláštny, áno, bolo tam hocičo, to už nemenujem, to som povedal v iných videách, niektoré nájdete na hlavnom kanáli NDTV, niektoré sú tu, na sekundárnom, ale proste je to tak. Je to tak, no. Bohužiaľ, s tým sa človek len musí zmieriť, že ho radili niekam a nakoniec je úplne niekto iný. Nakoniec je tak šikovný, jak pán premiér, len v skutočnosti ešte síce nič nedosiahol, lebo roky ho brzdili s nejakými chorobami toho človeka, ktorý nemal. Ale keď už, neviem, ja sa zatiaľ neangažujem v politike, ale keď bude treba, pôjdeme do politiky, aby niečo pre vás zmenil, aby niečo dokázal. Ale nepotrebujem politiku. Politika je špinavá, hnusná vec, to proste je jasné. A myslím si, že som týmto videom ľudí poučil, ale nechápem, čo usudzovali tí bratranci. Jeden čas aj sesternica, ako hovorím, ale na to sa nevyjadrujem proste. S ňou mám pekný vzťah, takže s jej rodinu, takže v skutočnosti, aj keď sa mi 2 roky. Ale tak narodeninám si vždy gratulujeme jeden druhému, takže tak, meninám tiež, keď nezabudnem. No, myslím, že ich budem mať v nedeľu, takže kvázi nesmiem zabudnúť, ale nie túto nedeľu. Vlastne, keď vy vidíte aj video, tak áno, už túto nedeľu. A pamätám si meniny len vďaka tomu, že lebo ja si väčšinou meniny ľudí nepamätám, lebo na jej meniny umrel môj otec, takže fakticky takto. Dobre, to je asi všetko. Najhoršie, no vidíte, ale ja sa ani nečudám, že tá sesternica sa takto správa k tým bratrancom, hlavne k tomu jednému, jak správa, keď si takto občas zachovajú. Ja rozmýšľam, že sa pridám na jej stranu vyslovene, a na stranu jej muža. Lebo vidím, že obidvaja nemajú na to, čo mám ja, ale tá sesternica na to má. Kedy aká je. Hej? Ale tí bratranci nemajú na to. Lebo ja, keď budem dobre pracovať na sebe, tiež si môžem dovoliť ísť na Tenerife. Môžem si ísť dovoliť do Londýna. Môžem cestovať kdekoľvek. Momentálne si to neviem dovoliť. Ale keď na sebe popracujem, si to viem dovoliť. Lebo budem dobre zarábať. Takže tak. A musím začať už robiť. To je celé. A to je o mne viac. Takže proste neviem, z čoho to usudzovali. Aby nakoniec neboli zaskočení. Že najlepší vzťah budem mať so sesternicou, lebo budem mať možno ešte raz viac peňazí ako aj ona. Že to bude im vyhovovať. Viacej. Ako. Proste. Budú prekvapení, že kde som to dokázal proti ním. Tak
už aj keď spravím vysokú, to bude pre mňa úspech. Lebo to bratranci nemajú, má len sesternica. Takže tak. Neviem, medzi akú vrstvu sa chcem radiť. A určite to nie je vrstva, každý deň chodí do roboty, jak kokot. Dones 500 eur. Ne, prosím, to mám aj invalidný dôchodok, to môžem byť aj doma. Ale keď donesem 2000 alebo 1200 eur, áno, ďakujem, to môžem. To berem. Aj angličtinu sa doučím. Aj pôjdem robiť do Anglicka, keď je treba, aby donesol aspoň 5000 domov. To áno, to je v poriadku. Ale nie za 500 eur makať. To nech maká nejaký iný debilný Slovák. A ešte keď vyžadujú angličtinu. To je všetko, polhodinové video o tom, takže tak. Keď sa vám ľúbilo, dúfam, že áno, zadajte like, odber, nahoďte, komentár a vzdielajte a majte sa krásne, užívajte si život. A teda čus u ďalšieho videa, čus.